Ale zase tí Rusi to strašne sa v tom vycibrili, že oni vedia ten názor už tak, ako keby, že ten humor vedia dostať do takých vecí. Ja som minule čítal ruskú definíciu sláčikového... Orchestra? Nie, išlo kvarteto. O kvarteto. Ruská definícia kvarteto. Sláčikového... Keď traja. Keď traja hrajú. A tam bolo, že je to ruský orchester po návrate zo Spojených štátov. Čiže...